No a teraz, keď sme takto naplno obuty v teórii, príde mi to ako príhodná doba povedať si veľmi skrátke, ako funguje načítavanie stránok. Ako to, že keď napíšem nejakú adresu do adresového riadku, napríklad Bing.sk, každý správny unak píše Bing.sk, ako to, že sa mi zobrazí stránka. A funguje to ako sieť pospájaných, ok, dosť bolo reklamy na Microsoft, ako systém poprepájaných serverov. A server je Počítač. Je to skutočná kysňa, skutočný počítač, ktorý leží niekde skutočne v skutočnom svete a na disku jeho sú uložené súbory našej stránky. Ak si ešte raz otvorím ten bing, teda .sk, a ak to napíšem znova, bing.sk alebo rád píšem bing, tieto údaje sa najprv pošlú, tieto údaje, keď hovorím údaje, myslím bing.sk, sa najprv pošlú na tzv. DNS server, a domain name system server, ktorý nájde počítačovú verziu tejto adresy, ktorá je taká číselná, nie je to bing.sk. Môžeme si to vlastne ukázať, keď si otvoríme terminál, spravíme, že ping bing, ping tak sa nám začnú vrácať nejaké informácie a táto z nich, toto štvor číslie čísel štyroch štvor, lebo to je štvor čísle, že má štyri čísla, je počítačová reprezentácia. Je to IP adresa stránky uh, bing.sk. Ak ju vložím do adresového riadku, bam, zobrazí sa mi bing. No, a ten server, ktorý slúži na toto prekladanie, odkazuje na ďalší server a ten odkazuje na ďalší server a ten na ďalší a ten na ďalší a na ďalší a to skáče po celom svete, až sa to dostane k tomu serveru, na ktorom sú naozaj uložené súbory našej stránky a tie sa začnú sťahovať k nám. Ak si otvorím konzolu, ak si otvorím Developer Tools tejto našej stránky a prepnem sa do Network tabu, refreshnem stránku a prípadne sa uistím, že tu mám zapnuté Disable Cache a potom refreshnem stránku, aby sa mi znova museli načítať všetky obrázky, tak vidíme nasledovné. Sú tu súbory, ktoré sa postupne načítavajú. Ako prvý je index HTML, to je samozrejme ten náš dokument. V ňom sú odkazy na iné súbory, ako napríklad odkazy tam neskôr budú na CSS súbory, JavaScript súbory a tak ďalej a zároveň sú ňom odkazy na tam jedna tam dva všetky naše obrázky Prvá vec, čo predač spraví, je tzv. get request. On si vyžiada každý jeden z týchto súborov od toho servera, ktorý je ďaleko, ďaleko od nás uh, vzdialený a všetky sa nám postupne začnú stiahovať do počítača. Prehľadač zoberie CSS, položí si ho na stôl. Zoberie JavaScript, položí si ho na stôl. Zoberie obrázky, položí si ich na stôl. A potom uh, všetky ich zhrnie do jedného mixera vr, dr, dr, a bum, hotovo, hotová stránka, Michelin 3 hviezdičky, úplná paráda, všetko vždy. Um, No a samozrejme, on si, uh, on si vyžiada, že hej, potrebujem tento súbor a táto informácia, sa, tak ako som popisoval, pinga po celom svete, po tých serveroch. Až kým nájde správny server a začne posielať dáta, to je veľa roboty. Presúvať informácie po tých serveroch a najvyššie prenosové rýchlosti, často medzi nimi sú nespolahlivé a môžete mať napríklad pomaly internet a všetko sa stiahuje. Lebo napríklad stiahujete priveľa porna, hej, niekde, niekde v pozadí. A všetko to tým pádom ovplyvňuje, že, že, so, že sa, sa, že, že sa, so strati rýchlosť stránky. A preto zlaté pravidlo platí, že čím menej súborov, čím menej CSS súborov, čím menej JavaScript súborov, čím menej obrázkov treba stiahnuť, tým lepšie. Čiže možno je to absolútne samozrejme, ale chcem, aby vám to naozaj bolo naozaj, absolútne naozaj samozrejme, že všetky súbory, čo sú na stránke, sa musia stiahovať. Stiahovať presne rovnako, ako keď stiahujete MP3 alebo nelegálny film. S tým rozdielom, že sa vám to neuloží do download fodera samotného počítača, ale do nejakého dočasného skrytého download fodera toho samotného prehliadača. S tým, že to hneď otvorí. To je ako keby vám sa vám ten Transformers 4 Age of Extinction rovno pustil vy ľudia bez vkusu. <laughs> a vieme, že čím menej stahujeme, tým rýchlejšie šlápeme. Dobre, dosť teórie, poďme ďalej. Uh, nepoďme ďalej, <laughs> ešte zostaňme. Mimochodom, ak sa súbor volá index HTML a táto stránka by bola niekde uploadnutá na skutočnom serveri, momentálne ju otváram iba z môjho desktopu. Ale keby je na serveri, mohol by som vynechať index.html, dal by som túto enter a automaticky by sa mi tento súbor index.html Hovoril. Preto často vidíte používať ľudí index HTML, to je prvý štartovný bod. Preto napríklad vidíte facebook.com a nevidíte facebook.com lomeno index HTML. On tam niekde je. Akurát, že prehľadač ho otvorí automaticky, takže ho nemusíme písať do stránky. Dobre, poďme ďalej, poďme na CSS. Konečne. ja som Javko a brm.